to nedáme. Tak to stihneme. Najskôr, že len ty príhovor a potom na otázky budú odpovedať. Budem chvíľu tu okolo zvuku a potom to nemožíš. 10. Môžeme trošku hlasnejšie hovoriť. 5. Dobré ráno, vítajte na bratislavskom letisku, odkiaľ už malou chvíľu odlietajú druhá skupina bratislavských slovenských hasičov pomáhať pri hasení lesných požiarov na ostrove Rodos. Úvodné slovo poprosím premiéra Ludovíta Ódora, povereného riadením ministerstva vnútra. A na vaše otázky sú pripravení odpovedať Lubomír Šablica, štátny tajomník rezortu vnútra, takisto Juraj Repisky, sekcia krízového riadenia ministerstva vnútra a prezident hasičského a záchranného zboru Pavol Mikulášek. Teraz prosím pána premiéra o úvodné slovo. Dobré ráno, vážené dámy, vážení páni. Slovensko je malá krajina, ale pri krízových situáciách sa na nás dá spoľahnúť. Dokázali sme to už viackrát aj v tomto roku, či už pri zemetrasení v Turecku, alebo pri záplavách v Taliansku. Takže som veľmi rád, že naozaj, keď ide do tuhého aj v iných krajinách, tak môžeme im pomáhať. Som hrdý na to, že máme naozaj odvážnych hasičov, ktorí idú aj do najnepriaznivejších situácií a naozaj riskujú aj svoje zdravie, aby pomáhali iným. Ako vidíte, za mnou sú nastúpení tí, ktorí teraz idú striedať hasičov, ktorí tam už 9 dní nepretržite bojujú s plameňmi. Aj samozrejme v prospech našich turistov, ktorí tam stále sú a večer sa vracia asi 30 hasičov, jeden zostáva na mieste, ako aj technika, ktorá tam taktiež zatiaľ zostáva. Zatiaľ tie plány sú také, že táto várka by mohla byť na mieste 14 dní, samozrejme závisí to aj od toho, ako bude vyzerať situácia s ohňom. Takže na záver by som veľmi rád poďakoval všetkým hasičom, ktorí odchádzajú, ale pochopiteľne aj veľmi rád poďakujem tým, ktorí dnes večer budú prichádzať. A ešte raz by som teda zdôraznil, že som na takýto typ pomoci veľmi hrdý. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Nech sa páči priestor pre vaše otázky. Nech sa páči. Bude asi na pána prezidenta, nech sa páči. Na základe situačných reportov, ktoré nám dáva náš tým a na základe vlastne kontinuálneho monitorovania situácie a máme informácie o tom, že prudký nárazový vietor sa v priebehu včerajšieho dňa značne utíšil, čo vytvára lepšie podmienky na lokalizáciu celej rady požiarov, ktoré sú v priestore, kde naši hasiči alebo aj naši hasiči zasahujú. Mierne poklesla teplota, žiaľ, nie žiadnych zrážok, takže dúfame, že táto prognóza vydrží nasledujúci dni, čo by vytvorilo predpoklady na to, aby všetky tie požiare mohli byť jednoduchšie lokalizované a následne likvidované. Samozrejme, to nasadenie je veľmi, veľmi dôležité z pohľadu gréckej strany. Použijú tie sily a prostriedky tak, ako uznajú oni za vhodné a kde potrebujú a kde najlepšie využijú taktické možnosti jednak tých našich hasičov, ale aj techniky, ktorú tam máme. To znamená, že to nasadenie alebo miesto nasadenia vôbec nemusí byť kontinuálne a môžu sa priebežne presúvať podľa akutnej potreby. Ďakujem pekne. Ďalšie otázky.
Ak už nie sú, tak viceprezident hasičského záchranného zboru teraz hasičom odovzdá dekret. Nech sa páči. Pán terminál, poprosím, keď sa stanoviť, ktoré je poverenie pre veliteľa záchranného týmu a podúšať výpravo krásne. Prečo to by tam vlastne ostáva, že na to bude ex, ktorý sa devra je pre ne, ktorý bude centrum aj tu pokrúnu, ktorý je normálna, že ak to odovzdá, to bude.